Peťo, povedz nám, aké špeciálne pomôcky používaš pri nahrávaní? Tak ja som stará škola a moja najväčšia pomôcka pri nahrávaní je pero a papier. Tam mám všetky otázky pre rozhovor a takisto si tam aj zapisujem nejaké doplňujúce otázky, ktoré mám počas rozhovoru. Blažej, ty to máš ako? No, tu sa používa najviac taká špeciálna pomôcka, takéto stopky, takýto časovač. To je preto, aby tí moderátori videli, že koľko majú času. Hej? Nie, že by sme ich naháňali, ale častokrát chcú proste mať podcast do pol hodiny, takže tu im takto beží čas niekde v pozadí, za kamerou, takže toto je taká jedna špeciálna pomôcka a ešte tu držím takú vec, ktorá sa volá, že teleprompter. To je vlastne čítačka, môžete takto čítať rôzny text, ako to funguje, to si pozriete niekde v ďalšom videu. Výborne, však dojdete do Breptu a tu už sa o vás postaráme.